Čaute ľudia, dnes na môj dejku mám nasvetlených 500 000 000, takže ideme postavať nejaký most. Mám aj unlocknutý jeden, tu na už som postavoval jednosmernú cestu, ale... nie, prv toto postavím. OK. 2,5 kvart, no. OK, takto. A takto. OK. No. OK. Tu na potom kúpime posemky ďalšie. Ale chcem len niečo vyskúšať. Či to pôjde. Alebo nie. OK. No. A pôjde to asi. OK. No. Takto. Dúfam, že to pôjde. Kvality. OK, nič. No. Ale, ľudia, ja som tu sa to dal tú jednosmernú cestu. Uvidíte prečo. No. OK. Tu dám takto. Tu kúpim ďalšie posemky. OK. 60 miliónov nie. Tento nie. Tento nie. OK, sa by tento? Nie. Aj tento, hej. OK. No. Takto. OK. No. Dobre. OK. Takže ľudia, posemky máme. Už iba postavať mesto. Takže tu dám takto cestu. One way. OK. Takto. No. OK. Otvorilo sa nám letisko. No. Takto to robím. OK. No. Aha, OK. Tak nie takto. Blbosť. OK. No. Jednosmerná cesta. OK. No. Takto. To bude výjazd z mesta. OK. A to na výjazd. Takto. No. OK. Tak. Alebo nie. Robím to inač. Dva dám takto iba. Destroy one. A potom tieto dve ďalšie dám takto. OK. No. OK. Takto. No. Ľudia, ak by sa vám táto séria páčila, nezabudnite ju podporiť lajkom, odberom aj slnčekom. OK. Takto. Takto. A to už naopak. OK. Ak stále nechápete, čo idem robiť, tak chvíľu uvidíte. OK. No. A tu dáme... Kde to je? Level 9. Aha, mi treba. OK, tak nič. No. Tu dám cestu. OK. A zmenším ju už. OK. Na jednu budovku. OK. 8 miliónov. Tak. Ľudia už neviem ospávať. Táto cesta nás vyšla dosť váhu. OK. No. 8 miliónov. OK. Tak počkáme. 6 miliónov. No. OK. Ľudia, a budem z tejto hry robiť pravdepodobne aj streamy. OK. Takto. No. OK. No. Nie, počkať. Dám ďalej.
8,5 milióna. A koľko mi dáva vlastne tých percent? Neviem ani. OK. No. OK ľudia, toto videjko má 5 minút. V tomto videjku pravdepodobne stihnem iba toto tu na urobiť. 2,5 miliónov. No. OK. Nemám dvojpodovú cestu. Nie ešte. Ale my si urobíme. OK. Takto. A nie. OK, tak ešte ďalej. OK, dorobím prv toto a potom sa pustím do toho. Road. Kde je runway. 8,7 milióna. OK. No. Ale tu na už to nejak musím ináč urobiť. OK. Takto. No. OK. Takto nie. Ale musím ju nejak spojiť. OK. To na vlastne bude viesť do druhej časti. OK. Alebo takto to urobím. 8,9 miliónov. No. Musia sadiť aj auta. Neviem kde. Ale OK. No. OK. 8,8 miliónov. Ľudia, v tomto videjku pomaly nič nerobím, iba postavím túto vlastne prejazd. OK. We need jobs. Aha, sú veľa málo jobov. OK. 7,1 miliónov. 9 mi treba. OK. No. OK. Ja počkam. No. Dobre. A teraz to musíme nejak spojiť. OK. Ja by som dal takúto cestu. Takto. OK. Vlastne nejaký iný výjazd stadiaľ nebude. OK. Ale teraz musím extrémne lacno to robiť. OK. No. Takto. Koľko mám? 7,4 milióna. OK. No. 2,4. OK. Tu nadám už iba takúto. Jednosmernú. Aha. OK. Tak nič z toho. OK. Takto. A 9,4 milióna to nie. OK. 8,2. Ľudia, ja vo screene to dorobím. Takže v ďalšom videjku budeme stavať ďalšiu časť mesta. Takže ak sa vám toto videjko páčilo, nezabudnite ho podporiť lajkom, odberom aj zvončekom a cez bus autobus.